Čauko ľudia, dneska si ukážeme ako uploadnúť video. Takže my ako prvé potrebujete k tomu to video, ktoré ste nahrali. A potom k tomu potrebujete ešte internet, to je jasné. No, takže ako prvé musíte si, ja si otvorím internet, tak. A dáme na tlačítko v pravom hornom rohu nahrať. Tak. Teraz sa nám tu zobrazí toto. A tu máte napísané vybrať súbory na nahranie alebo presunte súbory s videom myšou. A to sa robí tak, že dáte tu na, si vyberiete si kde sa vám to ukladá. Prepáčte, toto. Tu mám video. No, takto. Vy to neuvidíte, ale ja teraz robím to, že na myšku kliknem ľavým, držím to a premiesňujem to na tento play button. Alebo proste na toto tu na. Dá sa to urobiť aj tak, že kliknete a vyberiete súbor na nahranie a nahrajete to video. A potom sa vám to samo už toto, ale ja to nerobím, ja to robím tým prvým spôsobom. A to by bolo asi všetko pre toto video. Dúfam, že ste aspoň niečo pochopili, že už viete, ako sa uploadujú videá a uvidíme sa u ďalších videí a čus!